Raz, dva, ideme. Poď. Sam, neboj sa, neboj sa. A to zabij. Poď ešte, poď. Poď. A to zabij. Poď. Dobre, dosť. Presne toľko to je, o tej dráhe. Ako nám nemáš rovnú dráhu, si narazil do stojanu, že? Čiže vidíš, jak je celá prvú, tak podľať hore mi letela. Áno. A po prvom ťa skočilo už. Áno. Čiže ty si mal 102. Ale si mal tú nohu, že? Poď. Nikto je tak tam. Máte mladé, ako by môžete za ťa. Nemáš, nedržíš. Dobre. Veľký nádych. Raz, dva. A sa, chodí. Poď, poď, poď do ňu, poď do toho, poď do toho. A dozadu. Dozadu. Veľmi dobre, ešte poď. A dozadu, dozadu. To je ono, to je ono, dobre. Hore, loka, neodhoď to, neporob to hneď, že chcem odhodiť. Dotlačiť musíš za tebe. Ale priehne, dobre. No im napravte, dobre. Takto, lomte to. Aj druhý. Širšie, tak si dá, širšie, širšie. Tak, veľký nádych. Raz, dva. Ideš sa. Poď. Veľký nádych. Pusti to dobro. Pusti to tam. A dozadu, dozadu, sám. Ešte. Ešte jednu skúsi. A dozadu, dozadu, dozadu. A ešte jednu, dozadu, dozadu. No to je iné, držať sámčinku. Nemám na sebe trička tú dole váhu, držať, vieš, to je... Pekný set, ak máš čas. Opačaj. Nič nemôže, neúplne sa nastaviť, čiže to nastaviť. Nemáš tým starosť. Viac pod seba to máš. Ešte viac pod seba, tak sa presne. Potom sa tým máte. Úplne sa musí boleť. Na hlavu teraz, na hlavu sa polož, na hlavu. A z hlavy na plece. To je. Zatlač opiec. Zatlač, zatlač, do, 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 to je. Raz, dva. Aj, poď, poď, ešte rovno, rovno, zatlačte sa. A dozad. Dozadu, dozadu! Poďme, poďme ešte. Keď to poďme. A dozadu! Plač, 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 plač. Poď! Neboj sa, choď do toho kruka, potom troška rýchlejšie, hej. Nie, lebo veľmi veľa chvíli ti zoberie ísť dole. Neboj sa, že ho nemám spraviť. Raz, dva. Aj, sám. A dozadu. Poď, poď, ešte raz. Sám. Poď, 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 poď. Dnes tam sa zložiť, tam sa tlačí do okavu. Čiže zás dotlačíš a stáš sa toto utršal tam, vieš. Nehodí, vieš. A dobre. 40, 40. Dobre. Ty si bol koľko? 40? Veľmi pomaly ideš. Dobre, hlavu si ľahne. Vieš, tak to si nevieš tak ľahne. To zmizerný moc si máš ľahne. Nechoď tak ďaleko, nie ďaleko, na čo ješ tak ďaleko. Počkaj, ty máš veľmi blízko. Poď po momentu. Veľký nádych. Raz, dva. Ideš, poď. Veľký. A dozad. Sám. Ešte. Sám, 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 a drží, to je. Nesmieš mať strach zvlášť. Nevidím, pretože sa cítiš, že to kurva, neboj sa, nemám si spadnúť. Musíš mať dať do toho. Pomáhali si mi? No, som si ťa hodil. To ide? Ide. To ide teraz. Ja, Igor, Igor, Igor. To je tu kamal. To je 60. Si mal 160? 160. Počkaj, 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 počka
Pozor, vidím, že si prišiel tým bez to každý má tieto slinky. Hej, mala to treba. To tu, zatím hodí, že teplo tie jedne, že ty tým cvičíš a tým tým ideš na pokus. Vieš, základne ti malá kokotinka, si cvičí na pohľad. Vyšiel tam, neboj sa, pozor, že to je jedno. Raz, dva, tak, poď. A dozadu! A ešte jednu, poďme! A dozadu! A nikto nie došlo také vážne na to, že? O tom to je. Dosť také. Navíjame plecia, vieš? Ide to, na systematický tréning, na tréning, aby sme jeden tréning, ľudí nič. Potrebujem, ako by ste mali odtýkala, tak to je to. Raz, dva, a sám, poď, veľký návrh, veľký návrh. A dozadu, dozadu, plať, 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 dopiet, dopiet! Dobre. Musíš mať, nemáš tu napäť teba z nekým, vieš.